Vítajte späť. Keďže v minulej časti sme sa tak rozkecali, že by sme mohli aj z toho urobiť celovečerný film, rozhodli sme sa vám túto časť rozdeliť na dve časti. Pohodlne sa usaďte, pokračujeme ďalej. Ďalšiu otázku tu mám pre teba. Čo bolo najväčším cieľom v rámci tohto roku pre mládežnícky parlament? 2025? Áno. Cieľom nášho tohto roku bolo práve viac vzdelávať mládež, viac sa zamerať na to vzdelávanie mládeže a viac skúsiť im dať to, čo chcú. Vysvetlím. Každá mládež, každá generácia sa chce zabávať, to je logické. Aktuálna generácia nie je vôbec výnimkou. My sme doteraz poskytovali zábav, však poskytujeme rôzne typy zábav, ale poskytovali sme hlavne tú alternatívnu zábavu, ktorá bola aj s tou edukačnou nejakou zložkou, alebo aj s tým, že proste podporím viaceré časti komunity, podporím aj také tie nazvime to zmysluplné aktivity. Tento rok sme sa ale rozhodli, že k týmto aj tým zmysluplným aktivitám, tamto, pridáme to, čo chcú, čiže nejaké viac tých zábav, viac tých diskoték, viac takýchto aktivít hudobno-zábavných, s tým ale, že to pojmeme, akože to zoberieme ako tiež komunitného charakteru aktivity, že dobre, nemám problém, poďme do toho, vytvoríme to spolu, od vás pre vás, mládež pre všetkých a zase nebude to len pre mládež, bude to pre všetkých. A zase sa tam stretneme všetci ako jedna veľká rodina a dobre sa spolu zabavíme. Snažíme sa prioritne sme sa aj tento rok snažili tak robiť tieto, čo sa týka hudobných aktivít, aby bol spokojný každý, radšej investovať čas a aj samozrejme financie a zároveň aj naše hodnoty do kvalitnejšej, či už aparatúry, či už nejakého výberu interpreta, či už do nejakej, nazvime to, hodnotnejšej hudby, ale to je veľmi relatívne, ale proste skúsiť vyvoliť také žánre, ktoré síce áno, mládež najradšej by možno počúvala drum and bass, takto, hento, tamto, ale skúsiť sa zamerať skôr na tú takú kultúrnejšiu zložku. Nemusí to byť samozrejme Vivaldi alebo Mozart, ale sa možno zamerať na tie možno pesničky, čo boli možno trošku hlbšie, alebo také, čo naozaj sa vieme na ne zatancovať. Lebo keď sú tie moderné pesničky, veľakrát to končí pri tom, že skáčeme a ničíme parkety. A toto my sme zrovna nemohli robiť v našom kultúráku. To je samozrejme, situácia neznamená, že neurobíme takúto aktivitu. Už teraz však sám veľmi dobre vieš, že pripravíme na rok 26 iné zase podujatia, ktoré budú outdoorové a ktoré budú už ešte viac bližšie k mládeži, lebo chceme byť čo najbližšie k mládeži, chceme to robiť viacerými metodikami, chceme, aby nie len sa teda zapájal do tých aktivít, ktoré aj my im vyberieme, ale aj oni, čo si vybrali. Samozrejme postupne ich nabádať budeme, lebo napríklad aj budúci rok pripravujeme, robíme dvojdenný festival. Toto sú spoilery. Áno, rozumiem, ale trošku povedzme si, že budú 2 dni, že sme sa rozhodli na základe práve aj podnetov od mládeže, že spraviť čisto jeden deň pre mládež a jeden pre celú komunitu. Čiže najprv sa vyblázni mládež na svojich aktivitách a na ďalší deň prídu sa zabaviť radi aj na tie ostatné žánre muzikové. Áno. A vypočujú si radi aj svojich známych, svojich kamarátov, nakoľko tam budú aj naše skupiny, ale viac už potom, o tom potom neskôr. To už bude viacej na plagáte napísané. Určite. A samozrejme na Instagramových postoch. Ale čo som počul teda na veľa akciách, tie aktivity sa im ľúbia. Že nemajú nejaký problém s nimi. No minimálne za nás hovoria čísla. To áno. Tam tých ľudí, ktorí sa reálne nám zapájajú ročne, to sú není desiatky ani stovky, to sú tisíce ľudí, ktorí sa nám zapájajú. A je to hlavne mládež, a potom ale aj všetky ďalšie vekové kategórie. My, ako veľmi dobre vieš, Miško, sa zameriavame na mládež a mladú mládež, keď sa bavíme o tom, kto je naša cieľovka. A potom s touto danou cieľovkou snažíme sa robiť aktivity pre každého. Presne tak. Ďalšia otázka. Má mládežnícky parlament vplyv na mesto alebo vedenie mesta?
To sme už tak trošku načrtli predtým. Áno, keď mám povedať pravdu, tak, jak ty si povedal svoj príbeh o svojej škole, takisto to je proste jak cez kopírák. Na začiatku ti neveria, potom keď si vybuduješ dôveru, vybuduješ nejaké tie skúsenosti aj pre to mesto, lebo nemá mať odkiaľ mesto skúsenosti reálne s prácou s mládežou, ako má trošku áno, ale tí ľudia nie všetci si prežili, samozrejme majú deti, majú toto, ale toto je niečo špecifické, kde nemôžu pristupovať a to je práve to je tá vyššia úroveň participácie, že kde nemôžu pristupovať na teba, alebo nemali by pristupovať detičky, vy tuto áno, tuto nie, takto toto není vyšší úroveň participácie. Vyššia úroveň participácie je práve to, že dajú im možnosti, dajú im aj rozhodovacie právomoci, samozrejme v rámci možností, to zase nemôže tu byť anarchia, ale v rámci možností im dajú aj tie rozhodovacie právomoci a dajú im nejaké zodpovednosti, kompetencie, samozrejme práva a ja veľmi rád hovorím, ale aj povinnosti potom. Tým pádom sa učíme kým tvrdým zručnostiam, možno tým základným abilitám do života, ktoré ich môžu do budúcna niekam posunúť a vedia sa lepšie potom začleniť, či už na trhu práce, alebo aj v celkom živote, v komunite. Ďalšia otázka je, že čo by som robil v mládežníckom parlamente? Predstavme si to tak, že som nový človek, ktorý má záujem sa nejak dostať do toho parlamentu, že akými spôsobmi a či sú tam nejaké úrovne toho posuvu na tú najvyššiu úroveň v podstate. Posun. Ja si myslím, že ten posun je. Jednak my môžeme rozdeliť posun akože na papieri posun. Aj na papieri existuje posun. Existuje posun aj optický, aj reálny. Ale ja by som sa zameral osobne skôr radšej na ten posun vnútorný a seba rozvoju. Jedna vec je, že na papieri, lebo jak sme si povedali, tie roky idú veľmi rýchlo. To je aj dobré, aj zlé, aj fluktuačné. Fluktuácia je vlastne tá obmena tých ľudí, ktorí s nimi pracuješ. Ono, podľa mňa najviac by si mal zobrať sám pre seba človek, a nie iš len tak, akože tak, že tu si dám odznak, že teraz som ja predseda. Môžeš byť, hneď zajtra položím, môže byť niekto druhý, není problém. Vôbec s tým nemám problém, pokiaľ naozaj máš robiť... Že nie je ten firemný status organizačný, ale ten osobný. Určite osobný status a hlavne to, že čo som sa naučil. Samozrejme potom je príjemné, keď som napríklad, jak ty, že mládežnícky vedúci, že má k tomu nejaké privilégia, má k tomu nejaké výhody, ale veľakrát si sám veľmi dobre vieš, že výhoda je skrytá povinnosť ďalšia a všetky možné iné veci. Ale zase len niečo nové sa naučíš a áno, sú postupy. My máme najprv, teda, jak sme si povedali, máme členov, priateľov, tak najprv sme priatelia, väčšinou mládežníckeho alebo sympatizanti, potom sme členovia, potom môžeme byť tajomník, predseda, podpredseda a teda. Zároveň mládežnícky vedúci. To sú postupové kariérne aktivity. Čo ale možno je také zaujímavejšie, teda naozaj to osobné, že priebehu tého väčšinou je to tá fluktuácia 2 až 4 roky, tá obmena, čiže vlastne počas tej strednej školy, že dojdú tí ľudia, alebo koniec základnej a potom stredná škola, čiže tých 2 až 4 roky, niektorí 5, niektorí 6, niektorí 2, niektorí 1, čo s nami ostanú, čo si zoberú do života. My s nimi máme, zase sme sa už hovorili, rôzne školenia, máme s nimi rôzne skúsenosti, ktoré realizujeme tie aktivity a to je asi tá najväčšia skúsenosť osobná robiť niečo, lebo aj teraz sa mi stalo situácia, poviem tiež s našim mládežníkom, ktorý je našim členom, tiež je s nami od 13, ma sympatizoval, následne potom sa stal členom a má záujem chlapec robiť zase ešte viac tie hromadné podujatia a chce ich prakticky sám organizovať. Aj toto my ako náš mládežnícky parlament ponúkame, že máš dobrý nápad, rovno ideme ho realizovať. Dobre, si ale líder toho nápadu a ideme do toho. Nemáme problém, už našťastie my sme dosť etablovaný parlament, môžeme si dovoliť mať rozpočet automaticky pričlený na tú danú jeho aktivitu, samozrejme po schválení, po atade, ale to schválenie je veľmi rýchle a potom choď robiť. Ukáž. Lebo veľakrát v tej opozícii alebo v tej samotnej ja by som to spravil lepšie. Ukáž. V pozícii treba byť. Ukáž a zároveň, keď ukáže, tým pádom sa niečo aj nové naučí. Možno v dobrom smere, možno aj v dobrom nie. Ale to nie je v dobrom teraz, že negatívno úplne. To je proste v smere, ktorý mu zistí,
že áno, tuto má medzery, alebo naozaj toto nie je taká jednoduchá vec, niečo zorganizovať, manažovať ľudí, lebo na prvý dojem sám veľmi dobre vieš, že aj keď pozeráš sa na tých ľudí, ktorí dojdú sa zabávať na naše podujatie, lebo už to je konečná aktivita, je už zabávanie sa, tak si povedia, však čo tam tí dvaja robili, napríklad keď sa bavíme o týchto, že o tebe, o mne, čo tam títo dvaja chlapci robili? Alebo mládežníci, čo tam robili. Však to by som spravil za 5 minút. Jasné. Ku každej jednej, tam v princípe je aj taký univerzálny kód. Ku každej hodine, čo trvá podujatie, sú hodiny a hodiny prípravy. Cca tých 5 až 10 hodín prípravy je ku každej jednej hodine aktivity, ktorú realizujeme. Čiže keď robíme celodenné podujatie, tak si vypočítajte krát 10 hodín, 10 krát 10, 100 hodín aktivity. A teraz je o tom 100 hodín čistého času prípravy. A teraz samozrejme tá čistá časť prípravy sa hovorí rozdeľuj a panuj. A práve tak by mal fungovať aj líder. On samozrejme pracuje tiež, rozdelí, on si sám tiež dobere a ďalej to rozdelí medzi ostatných a pri tých 100 hodín času tým pádom sa rozdelí medzi ľudí a zase len tá príprava netrvá až tak dlho. Áno, presne tak to funguje, tak to vnímam aj ja. A ako môžem pomôcť ja mládežníckemu parlamentu? Lebo sme si prešli, ako mládežnícky parlament môže pomôcť mne osobnému alebo kariérnemu rastu, ale ako môžem ja, ako člen alebo priateľ mládeže, pomôcť tomu parlamentu? Rozumiem. Určite minimálne to, že pomôžeš svojou fyzickou prítomnosťou. My hovoríme, samozrejme to, netreba to brať v negatívnom zmysle, teraz to treba brať v pozitívnom. Stačí, že strieľaš rovnakým smerom. Veľakrát na začiatku stačí, že strieľaš rovnakým smerom, robíš kryciu palbu, hlavne nie do svojich, strieľaš dopredu. A jak sa hovorí, kto nestrieľa, sa netrafí. Tak, kto nevystrelí, nedá gól. Presne tak, takže ako to úplne sedí, a sa smejeme, lebo máme viaceré takéto prípady. A samozrejme prípady teraz nemyslíme v zlom, ale proste, že musíme viac pracovať s tými ľuďmi, ktorých máme aj my, lebo a to sa vám môže naozaj stať aj teraz aj poslucháčom, sa môže stať situácia, Rádia Regina. Áno, presne tak, Rádio Regina. Rádio Mládež Šala. Že naozaj sa môže stať situácia, že dojde k vám do parlamentu taký typ človeka, s ktorým sa fakt vážne, s prepáčením, na hovno pracuje, alebo veľmi náročne a musíme niečo proste podniknúť a v ideálnom prípade vedieť s ním pracovať alebo nejak ho usmerniť, lebo toto je dobročinná aktivita a do určitej miery môjho názoru, aj názoru, ktorý my zastávame naše vedenie nášho mládežníckeho parlamentu, že by sme nemali tohto človeka teraz vyhodiť. Korporátne vyhodiť, lebo korporátov bude mať za celý život ešte plno. Korporát to znamená, že taký korporátny charakter je škola, aj keď do 10-ročná školská dochádzka tiež ti zaväzuje, že ho nemôžeš vyhodiť, ale už potom stredná škola, neskôr vysoká škola, alebo už samotná profesia, tam prešlap, urobíš 1, 2 prešlapy, tak oni sa s tebou neserú. Idú, hneď ťa vyhodia a hotovo. Kdežto túto práve, toto je istá príprava aj do života a my to tak aj berieme, aj vnútorne to tak berieme, že občas teda, keď aj sa netrafia úplne, tak teraz nerobíme z toho drámu, pochválime za to, čo dobre spravil, za to, čo zle, tak buď zbuzeruješ, alebo teda iba zbežne ho navedieš na tú správnu cestu. Áno. Tak samozrejme, ako je vhodné pre daného človeka. A práve to je dôležité potom urobiť ten individuálny prístup. My veľmi zastávame, áno, máme ten kolektívny nejaký prístup, máme nejaké tie kolektívne dohody slušného správania, ale potom, keď už ideme do detailov, ku každému individuálne a každý je jedinečný a každý vie robiť niečo iné. Ja tiež napríklad sa nehrniem do niektorých aktivít, ktoré sa hrnie Michal, nehrniem sa do aktivít, ktoré napríklad vzadu nevidíme, máme tu kameramana, tiež to sú iní odborníci, do toho sa zase ja až tak nehrnem. Rozumiem sa tomu, ale nerobil by som to, lebo proste nie som až taký v tom dokonalý, nevadí. Ja zase sa venujem iným aktivitám. Michal za iným a každý sa vieme takto navzájom pekne doplniť. My ešte hovoríme, keby videli všetci všetko, nepotreba byť nikto, nikoho. A naopak, keď chceme žiť komunitne, tak je dobre sa pekne doplňať. Takže keď to tak zhrniem, ja ako osoba, ktorá by bola zainteresovaná do parlamentu, tak môžem tomu parlamentu pomôcť tým, že budem participovať iba. Že stačí toľko, že participácia. To je prvý krok. To je prvý krok. Potom druhý krok je pochopenie tej
významu bytia ako človeka a v komunite. Potom je ďalšia otázka, ale samozrejme je to tiež prirodzené, ostanem, neostanem v tejto komunite. Je v poriadku, keď proste človek chce ísť študovať, lebo má možnosti, žijeme v Európskej únii. Tá Európska únia nám ponúka netušené možnosti, tak to poviem. Aj samozrejme mimo Európskej únie, ale tu máme tie projekty Erasmus Plus a ďalšie možnosti študovania, rôznych grantov, dotácií na to štúdium, že my nevieme s určitosťou povedať, že či ostane aktuálne v tej komunite, ale zase neurobiť ten krok, že neskúsiť to, nezačať robiť niečo, vieš, tak to by bolo veľká škoda. Naopak nikdy nevieme, či to niekde nevyužije v inej komunite tieto skúsenosti, alebo naopak sa nevráti naspäť. Ono inak štatistiky, keď ideme úplne na tie štatistiky, realita je taká niekde medzi, lebo niečo sa prezentuje na internete, niečo prezentujú médiá, niečo prezentuje sa v realite. V realite dobrá polovička ľudí, čiže viac ako polovička, sa reálne vráti domov z toho zahraničia. Reálne sa vráti, či už v pozitívnom svetle, že teda áno, bolo super, alebo potom aj s tým, že asi to nebolo pre mňa úplne. Čo je tiež v poriadku. Potom, ale v poriadku je aj ďalšia alternatíva, že sa im tam zapáči a ostanú tam. A prečo je to v poriadku zase podľa mňa? Je preto, lebo sme zase len v tej Európskej únii, máme možnosť slobodného cestovania, máme možnosť slobodného rozhodovania sa za seba, samozrejme do určitej miery, ale máme a proste je možnosť vycestovať a zostať tam. Samozrejme, máš to ťažšie, musíš sa etablovať, musíš mať tie nejaké skúsenosti a práve možno aj tie ti dokáže dať ten parlament, tie začiatočné. Už potom samozrejme musíš budovať to ďalšími vysokou školou, doškolovacími kurzami, doplňujúcim, lebo len na samotnom základe štávať sa dá, nie je to zlé, ale ty potrebuješ väčšinou k tomu ešte ďalšie tie skúsenosti, k tomu ty potrebuješ tie reálne zručnosti. Lebo toto sú mäkké hlavne zručnosti, ktoré sa naučíš v parlamente a potom zo pár tvrdých zručností, ako sú už samotné realizovanie podujatí, lenže nemôže 100% ľudí realizovať proste podujatia. To neexistuje, že toľko realizátorov podujatí nepotrebujeme. Skôr potom je to o tom, že viem si zmanéžovať čas. A zase potom to medzi tvrdou mäkkou zručnosťou. OK, to by bolo asi všetko. Už nahrávame dosť dlho. Áno. Na úvodný podcast je to podľa mňa, že dosť informácií. To teda rozhodne, to súhlasím. Prešli sme si, pre koho je parlament, čo je mládežnícky parlament, aké sú jeho náplne povinnosti, čo poskytuje svojim členom a ako tí členovia môžu zase niečo poskytnúť tomu parlamentu. Tomáš, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si sa zúčastnil tohto podcastu a s vami sa vidíme na budúce. Ďakujeme veľmi pekne, ďakujem aj tebe, Miško, a vidíme sa. Ďakujeme. Ahojte. Čaute.